Schadzku organizoval Odbor za obrazovanie Nacionalного sovitu Rusnacoh a na jej širšej javnosti bešedované o dobrých bokoch znímania hodzinoh ruského jazyka za školároch osnovnej školy. Potom predstavený projekt mocnenie jazyčných kompetencijoh nastavníkoh, kotrí vykladajú na 8 jazykoh nacionálnych menšinoh, z kotroho jak rezultat vyšol perši akreditovaný seminár na ruskim jazyku z boku Ministerstva prosvity. Ministerstvo malo dobru namieru zmocniť jazyčné kompetencie nastavníkov, ktorí prepodávajú na materinských jazykoch. I obdumali jeden projekt, u ktorým by sami nastavníkové, ktorí prepodávajú na materinskim jazyku, napravili dajaký seminár obuky za svojich kolegoch, že by še roztolkovali, pojašnjali za pojedni terminologijni nazvi na každým z tých jazykoch od 8 na keľih še jazykoch odvíva nastava u našej žemi. Do toho projektu boli uključeni predmeti, ktorí školjare pokladaju na zakončujúcim ispitu u osnovnej školi. Znači matematika, fizika, hemija, biologija, istorija, geografija. Znači, z tih predmetov, poneže še povaha bola na fahovej terminologiji, dostali sme mini slovniki, ktorí u buduce teraz sme hodni jak prekladatelji i lektore hasnovať u našej daljšej roboti. Na koncu otrimana i poriadna schadzka Odboru za obrazovanje Nacionalnog sovitu, na kotrej dohovarene stretnuce predškolskih i školskih djecoh, kotre še otrima u maju.